No čaute ľudia, od dnešného videa nestojím, klačím. No a dneska to je špeciálne video, lebo chcem vám ukázať jedného takého, počkať, jedného takého môjho, jak to mám povedať, pre priateľa. Hej, moment, jasne, tak fan. No, kde je človek? Kde? Neviem. Kde je? Ale ten patka niekde. A tu je. Fano, no poď sem. Toto je môj... Počkajte, ja neviem, čo ho vidíte. Neviem. Fano. Toto je môj pes Fano. Vidíte? No, pekný, super. Ďalký ešte. No, pekný je. Zrovna som ho ja mal ako pus. Zrovna som ho nemal ako pus. Tiež je s ním von tak ako super, no, a mám tu mobil. Natáčame. Tento Fano, kámo, a to je veľmi dobrý pes, braško. On sert. Ok, fuj, hnus. Kámo, sa tam vysera, proste. To je potkáň, ale tebe to kapka. Tebe to kape zriť. No to kape, no riť. Ale Faňo, rovno som ho ako oškobal, umyl všetko. A toto vám musím ukázať. Že počkajte. Ja sa položím tu do toho stôl. Že... Áno. Mám tu toto. Mám tu takýto pamusok pre ňo. Ešte tento pes je z útulku. My sme ho išli zobrať z útulku. Teraz kúkajte. Kúkajte, ako si pre ňo ide. Neviem, či to vidíte, ale hej, no. Super. Baba to. Hell nice. Na to sme proste z útulku doniesli. Išli sme s mamou do útulku. Doniesli sme ho a s týmto psom je taká backstory, že ho niekto tu v Mytnej vyhodil. No a my sme sa ho na chvíľu ujali, odvezli sme ho do útulku a potom sme si ho išli znova zobrať. A Fano som ho... Ak sa pýtate, prečo má meno Fano, nie napríklad Johnny alebo Peter, čo sú dve mená, ktorým som ho chcel pomenovať. No tak, je to preto, lebo Fano už sa volal, to už bolo jeho pôvodné meno, to už povedali tí majiteľia, čo proste dali Norici. No teda my sme sa ujali, hej, my aby tu, no dobre, celá moja rodina chce, a ja chcem hlavne, ja. No a toto, no a proste, ono to reaguje a mne sa ho nechce precvičovať nás opäť. No, takže on sa už vlastne volal Fano. No a ak sa pýtate, či tento pes bude mať kanál, nebude mať kanál, alebo aspoň to nezamýšľam, ale nebude mať kanál vôbec, ale bude z ním točiť videá, ale kanál mať nebude, bohužiaľ. A s týmto videom no tak nebudeme. A ak ste videli môj kanál Baxopes, no tak už iba 2 dní ho nechám a potom ho že preto, lebo to podľa mňa tak je najlepšie. Takže Baxopes bude zrušený a Fano nebude mať kanál a budem si točiť videa. Počkať, Fano! Ešte raz ho vám ukážem, počkať. Fano! Počkať, neutekaj hlavne. No. Vidíte? Iba zanecháme do kamery.
No a proste, vidíte ho, chapiti. Som Gian, bráško. No tak. Hej, toto je môj pes. No a brutálne. No a ak ste toto video dokúkali do konca, ďakujem fakt. A tento môj pes, ako tam bude dobrý, no. Už nejako sa o neho postaráme a zatiaľ adios.